Nie, skutočne, ja som to aj, teda, však, hej? No, no, seriózne, lebo, no, ja otvorene teraz poviem, že skutočne nie každý sa rád na mňa pozerá. A ja ani nehovorím, že nie som ja zase nejaký ten oný. Nie, akože bohoviaký, krásavec, ale ja zase otvorím len dvaja sme teraz. No. Nie, dvaja sme, čo sa dá na nich dívať. Ja a pán premiér. Neviem ako teda on, ale ja sa na ňom dobre narehocem. Popri tom to má oveľa ťažší ako ja. Ja mám raz za mesiac 50 minút a on každú nedeľu 10. Dokopy za mesiac nie je ani 40. A hovorím, strašne to teraz upadlo, tá televízia. Tak, aj tie večerničky, ja neviem, či to mám alebo môžem povedať teraz, lebo sú to deti, ale čo je na tom, to nie je hamba, lebo to je skutočne pravda. Ja to mám aj vystrihnuté z novín. Som minule sa chcel pozrieť, čo to pre tie deti teraz premietajú ako večerníček a som sa zhrozil. No, tam bolo prosím vás napísané, že večerníček, doba 19.10 o Kominárovi a o pičke. No, sa rehoceš. No. A no, ja to mám vystrihnúť, dobre ste počuli, o Kominárovi a o pičke. No a ja som sa zhrozil, čo to, takto zavčasu, tak. Pre tie deti, ale zase aj som sa trochu potešil, že nie, že človek volá, čo zase uvidí, no, po rokoch, no. Tak som zamkol dvere, zatiaľ som roletu, nechal som deti, nech sa ešte vonku trochu pohrajú, aj manželku som nechal vonku, kopala do dverí a čo to, a som sa pozeral, seriózne, otvorene poviem, že Kominár tam bol. A to druhé nie. No a toto nie je od nich seriózne, lebo ja som z toho nič nemal, nie? Deti z toho tiež nič nemali. Žena z toho už vôbec nič nemala. A ani ten Kominár, čo tam hral, z toho nič nemal. No a ešte bol aj kreslený navyše. A nie len tie večerničky, aj tie reklamy, to nemá úroveň. Ja som pozeral, ako tie ženy idú po tej drogerii s tým vozíkom, a tá jedna hovorí, Helena, no ty si kupuješ Ferry Ultra, no odkiaľ na to berieš? A keby ja som bol Helena, ja by som jej povedal otvorene, otvorene. Nie som taká bohatá, aby som si mohla dovoliť v robote pasovať toľmi. Milé dámy a páni, milí priatelia, teraz, ak dovolíte, pozvem druhého turčianského svätého Martinčana, Mariana Bumbalu, medzi nás. A spoločne, keď už máte také jubileum, spoločne sme si pre vás pripravili našu špecialitu Pozdravy jubilantom. Relácia populárna zo Slovenského rozhlasu, takže nech sa páči, pozdravy jubilantom. Dobrú noc, dobrú noc. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrú noc, kedy čokolo. Prvý dnešný pozdrav zaletí do Hornej Súče k našej drahej mamičke, krstnej mamičke, starej mamičke, prastarej mamičke, birmovnej mamičke, sestre, sesternici, švagrinej, tete, ujčinej, strinej a domovej dôverníčke, pani Márii Kemédiovej, ktorá sa práve dnes dožíva 85 rokov bez záruky. Bajkalské jazero lásky, Kaspické more šťastia a Severný ľadový oceán zdravia vám želajú dcéra Petra s manželom Pavlom, syn Patrik s manželkou Pavlou, dcéra Patrícia s manželom Petrom, syn Pavol s manželkou Patríciou, dcéra Pavlína s manželom Petrom a syn Peter s manželom Pavlom. Vnúčatá Peťko, Peťka, Paľko, Paľka, Pačko, Pačka, Pucko, Pufi, Pučo a Pičo,
vás objímajú a posielajú švédske kvapky. Sestra narúbaná, sestra narúbaná, sestra narúbaná, poriadne naťatá. Nenechaj ju frajer, nenechaj ju frajer, nedostala ariel, preto je naťatá. Ďalší pozdrav poputuje k vám, vážený Ján Klán Zlán. Ponad vašu strechu letí čierna vrana, nič som ti nekúpil, nech ti kúpi strana. Znie želanie najbližších príbuzných. Najlepšie z najlepšieho, najkrajšie z najkrajšieho, z koláča dieru a z opice nohavice, želá syn Hubert, Tarzanov syn, synovia a céry Jakuba Sklára, rodina Flintstonovcov, komisár Derrick a Tomáš Omachel. Ďalej sa k pozdravu pripája Jozef Markuš so svojím zahraničným pokladom, Roman Kováč, Michal Kováč a Kováčová prizvolenie. K pozdravu sa pripájajú i jedálne vozni Košicko-Bohumínskej dráhy. Mikloš Duraj, Ivan Mikloš a malý František Mikloško. Aj keď tvoju tvár zbrázdili vrásky a tvoje ruky pokryli mozole, u nás vždy nájdeš pochopenie, úsmev a nežné pohľadenie, dodávajú členky voľného združenia ľahkých žien pod vedením Gejzu Šlapku. Raz v krčme, tam u nás, zastavil malý tank. Manželka starasnicou otvorila príklop. Je. Kričí, kedy skončíš svoju púť? Ako môžeš zabudnúť na náš starý družstevný dom? Touto cestou šiel som nieraz, nemusela ma nakopať. Vôňa ďaľav z času do sveta ma zláka. Moja stará na mňa uškou mierí a do kroku mi velí. Až tam, kde je náš družstevný dom. Hej, juch, sever! Milá naša mamička a stará mamička, Jozefína Namáčaná z Predpraného. Dnes je tomu presne 70 rokov, čo ste vyprali polovicu prádla svojim bežným pracím prostriedkom. Prádlo je zdanlivo čisté, len tá škvrna na cériných nohaviciach je stále vidieť. Ale na to váš prací prostriedok zrejme nestačí. No a dnes je ten slávny deň, milá naša mamička a stará mamička Jozefína Namáčaná z Predpraného, kedy druhú polovicu prádla operiete bez obrovského úsilia bielým obrom. Bajzer ríze, to tu ešte nebolo. Obrovský proti špine, obrovský proti zápachu. Je neporaziteľný, drahá naša mamička, v boji proti špine, v boji proti zápachu. A tá vôňa cesnaku. Nezabudnite si vyvetrať.